Takže ahojte ľudia, keďže je teraz trošku viac času v tomto období, tak vám môžem niečo ukázať, ako napríklad s parným čističom troška si obnoviť interiér auta, napríklad vysedené sedačky, vyčistiť niektoré špiny. Je to jednoduché, skúste sa pozrieť. Tu mám nejaký lacný párny čistič, myslím, že z Lidlu za 20 eur. Takže kto má napríklad staršiu Feliciu a má vysedené sedadlá, samozrejme sedadlá boli vyčistené predtým, ale aby také zasedené veci sa vyrovnali, tak vám to môžem ukázať. Že trošku vyprskne vody, to nevadí. Ide hlavne o tú páru, ktorá keď sa dostane cez látku až na ten molitan, tak ju nafúkne. A tie sedadla budú vyzerať ako nové. Je to rýchle, lacné. Treba to len nechať prejsť tou párou. Tá látka bude prúznejšia. Tie fľaky, mokré to vyschne. To je len čistá voda. Poviem vám, že na predné sedadla to perfektne pomohlo. To hneď vidno, ako sa tá látka dvíha. Takže teraz handra čistá. Takto. A teraz jednu vec. Ktorá je tak špinavá. Musíme to s tou párou.
stránku pary. Čiže púšťa to pekne dole aj plasty. Je to skoro ako nové. A pritom stačí horúca para. Takže tak.